Bicyklovať sa po kolená v snehu a pri silnom mraze? Na Liptove nič nezvyčajné, veď na čo čakať až do jary, keď možností sa núka neúrekom. Liptov má naozaj pestrú ponuku a práve takéto bicyklovanie môže byť zase ďalšou alternatívou, ktorú môžu popri lyžovaní, akvaparkoch, turistike, jaskyniach zažiť práve na Liptove. Komu to nestačí rekreačne, mohol si zmerať sily s desiatkami ďalších odvážlivcov na prvom cyklonáreze so štartom v Partizánskej Ľupči. K kusisku odvahy však bolo treba pribaliť aj kvalitný bicykel a niekoľko fígľov. Čím širší ten plášť, tým sa budú menej bárať a tým by mali mať väčšiu výhodu. Treba hlavne podhustiť pneumatiky, aby neboli veľmi náfukané a potom to drží lepšie. Ešte skontrolovať brzdy, prevody, nasadiť prilbu a mohlo sa ísť na vec. V štartovom poli by ste však veľa žien nenašli. Skromnosť bola preto na mieste. Aspoň aby som došla, lebo v tej zime sa nedá moc trénovať. Ale tak na tom trenažeri sa troška potrénuje doma pri správach. Toto je taký pretek špecifický, že tí ľudia sa musia tej cyklistike venovať, aby išli po snehu jazdiť, lebo väčšina ľudí ten bicykel odloží, ja neviem, v októbri a potom ho vyberú na jar. Že nešlo o úplných amatérov, potvrdila aj prítomnosť majstra sveta v cyklotriale, ktorý na snehu predviedol viacero pozoruhodných kúskov. Aj v tej zime myslím si, že sa ten bicykel dá. Netreba ho hodiť do pivnice a nechať ho tam zaprášiť, práve naopak. Treba ho zobrať von a neprestať, aj keď je sneh. Práve vďaka nemu si mohol Janko po operácii nosa dovoliť i jednoduchšie skoky. Iné je to, keď je 100% fit. Využívam hlavne tie ťažšie cesty a na tom Liptove je ich strašne veľa, takže myslím si, že my tu máme super zázemie na to, že by sme mohli jazdiť celý rok. Bezpečnosť pretekárov dávali organizátori na prvé miesto. Terén bol ťažký a miestami chýbal aj telefónny signál. V lete, ak sa stane nejaký úraz na preteku, tak ten človek vie vydržať hodinu, kým po neho niekto príde. Tu má, ak sa prestane hýbať, tak v tomto mraze je za 15 minút problém. Sneh je mäkký, takže môže sa aj padnúť, ale myslím, že to zvládnem. Ak by sa niečo stalo, že tak uvidíte, že sa mu niečo stalo, jeden ostaňte pri ňom, ďalší chodte nižšie a dole budú záchranári. Na pretekárov čakala 21-kilometrová trať s cieľom v Chatovej oblasti Magurka. Najrýchlejší ju zvládli za približne 1,5 hodiny, no obdiv patrí každému, kto sa v týchto podmienkach vôbec rozhodol vysadnúť na bicykel. Ako vidno, sneh na Liptove žičí nielen tradičným zimným športom. Ozaj, a kto vlastne povedal, že bicyklovať sa treba len v lete?